Gorgorime somas na prinjaratu Sare dai tud marlas baltu drovavas Akana samiri Melek, chcem ti niečo povedať. Počúvam, pani učiteľka Zeynep. Chceš byť mojou dcerou? Áno! Melek, ešte ti niečo musím povedať. A čo také? Viem, že máš rada vtákov. A tak ti dám meno... Turna. Dobre, páči sa mi to meno Turna. Teraz si moja dcera. A ty si moja mama. Čule! Kde ideš? Idem po moju dceru. Melek zomrela. Ja som ju videla. Majú to tá paničtoka Zeynep, to tá lúpaňa. Ide so mnou. Turna, cerka, nie si hladná? Áno, mamička. Počkaj tu, Turna, ide niečo kúpiť. Oni povedali, že moja dcera je mŕtva a ona ju zobrala, ukradla ju. Tam je. Melek? Melek! Mami? Ty nepodarené detko, čo si robila? Chod na vod, krma je postul. Nie! To ja ju zabijem. Čo na sebe myslí? Turna? Čo tu robíte? Tu ste. Vy zlodejka jedna! Turna, nechaj ju! Zavolám vás policiu! Turna, neplač! Ona sa nevolá Turna, ale Melek! A pustite ju! Buď ticho! Pustite ju, čo to robíte? Zavolám na vás policiu! Čo ste to robili? Vy zlodejka jedna! Zavolajte, aspoň poviem, že týrate svoju dceru! Čo to roznáci, lupaňa? A ty ma pusti! Ty, jedna cundra, ešte ty ma zauke písky! Keď deti kradneš! Moje dcere, dá spokoj, počula si! Turna! Mami! Spamätajte sa! Cerka! Turna! Melek, chod si sami! A už neplač! Počula si! Neplač! Podarené dieťa! Prestaň plakať! Kde to bude? Melek, chod! Ty neprestaneš plakať! Ty zmija! Ty nepodarené dieťa! Ešte raz! Čo plačeš? Už prestaň plakať! Čule, daj mi peniaze! Džengi, nemám ani cent! Ja ťa tu zabijem! Džengi, prestaň aj ty! Čule, daj mi peniaze na pivo! Nemám ani cent! Čo kokokrát, ti prepoviem! Ja ťa tu zabijem! No zabij ma, budeš odo mňa mať pokoj! Vypadni! Mami, si v poriadku? Nechaj ma! Vypadni, Janky! Alach, prečo ma takto testáš? Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Paçılı sati. Korkorime somas na prinçara tuz.